Mesto Poprad a Slovenská komora sestier a pôrodných asistentiek spoločne pripravili konferenciu na aktuálne zdravotnícke témy. Podujatie bolo určené širokej verejnosti. S iniciatívou pripraviť konferenciu prišla sekcia sestier pracujúcich v ambulantných zdravotníckych zariadeniach Slovenskej komory sestier, ktorá bola zároveň aj odborným garantom podujatia. Viac menej sme vyberali také kardiologické témy, však tie kardiovaskulárne ochorenia sú prakticky najčastejšie príčiny úmrtí. Veľa ľudí v tomto veku trpí napríklad chronickým srdcovým zlyhávaním. Veľmi častá je obezita, metabolický syndrom. Mesto na iniciatívu sestier zareagovalo kladne, vyšlo v ústrety priestorovo a osvetové podujatie aj náležite spropagovalo, či už v denných centrách, ako aj medzi Popračanmi. Hlavná vec toto, že je to o zdravotne a o srdiečku, aby sme vedeli zdravo žiť a zdravo sa stravovať. Keďže to má byť niečo aj o infarkte s našimi manželmi a takto, tak sa treba o všetko zaujímať. Tak ja som prišiel za Uniu nevidiacich, takých prednášok sa zúčastňujeme. My si vysoko vážime, že práve táto organizácia s prednáškami so zdravotnou tematikou sa priblíži pacientom alebo budúcim pacientom. Nie je lekár pri pacientovi, keď príde na ňo infarkt, hej? A my im povieme, čo majú robiť, keď sa také niečo stane. Nie je pri ňom, keď si doma, povedzme, v kúpeľni nahmatá hrčku na prsníku a tak to už by mal vedieť, mal by byť navigovaný, čo asi potom spraviť. Určite dnes získajú bohaté vedomosti. A ja prajem, aby tieto vedomosti nemuseli uplatňovať v praxi. Účastníkom konferencie boli poskytnuté aj užitočné brožúry a letáky o onkologických ochoreniach. Jedná sa napríklad o brožúry samovyšetrovanie prsníkov alebo semeníkov alebo sociálne poradenstvo onkologických chorým. Dali by ste takéto podujatia aj do budúcna, možno prípadne aké témy by vás zaujímali? Teraz bolo na internete, že prvú pomoc rodičia nevedia poskytnúť a tak, takže aj pre starých rodičov by sa to zišlo. Podujatie bolo súčasťou 6. celoslovenskej konferencie sekcie pediatrických sestier a ambulantných sestier.